Vitajte v online kurze. Volám sa Alena Palová a 24 rokov sa venujem počítačovým kurzom. Rada školím úplných začiatočníkov i pokročilých. Naučím vás to rýchlo, jednoducho a systematicky. Krok za krokom. V dnešnom videu by som vám chcela ukázať, ako sa vytvára vo Worde automatický obsah, ako sa vytvárajú prepojenia z automatického obsahu na konkrétne kapitoly a ako sa vkladá číslovanie strán. Táto téma samozrejme súvisí ešte s jednou dôležitou témou a to sú štýly. Reagujem na podnet, ktorý mi dala na stránke Antre online kurzy Zitka Balážiová, ktorá má stránku Maľované milované a vytvára maľované výrobky. Ju by zaujímalo, prečítam jej status. Super, teším sa, mňa by zaujímali tie prepojenia, keď vytváram obsah, aby som to nemusela tvoriť manuálne, nech sa strany prepisujú automaticky. Ja som si pripravila 2 dokumenty. Ukážem vám dokument už vytvorený a potom dokument, ktorý ešte nie je upravený. Najprv vám ukážem vytvorený dokument. Toto je automatický obsah. To znamená, že tu máme názvy kapitol a číslo strany, na ktorej daná kapitola je. To automatické prepojenie má Zitka na mysli také, že ja keď si chcem pozrieť obsah alebo prečítať o Exceli pre začiatočníkov, keď tu držím myšku, tak si všimnite, že sa objavila informačná bublinka, ktorá mi píše, že Ctrl plus klik použiť prepojenie. Ak ja teraz stlačím na klávesnici klávesu Ctrl, v tej chvíli sa mi myška zmení na ruku a ja môžem kliknúť a okamžite sa dostanem na stránku, kde je Excel pre začiatočníkov. Skúsime ísť ešte raz. Ctrl+N. Nakoniec. Takže som na Excel pre pokročilých. Stlačím Ctrl, klik a hodilo ma to na tú stránku 7, kde sa dočítame o Excel pre pokročilých. No a takýto obsah si teraz tvoríme. Otvorím si dokument, ktorý je ešte neupravený. Nemá ani číslované strany a na konci, keď sa pozrieme, nemáme žiaden obsah. Hej. Tu si budeme chcieť vložiť obsah. Ako budeme postupovať pri tom obsahu? Takže my potrebujeme, na to, aby sme mohli vytvoriť obsah, musíme mať každému nadpisu priradený štýl. Toto je napríklad hlavný nadpis dokumentu. Ja si označím ten daný riadok, ten hlavný nadpis. A štýly sa nachádzajú tu. My keď máme text, tak normálne iba napísaný, tak všetok text sa nachádza v normálnom štýle. Má priradený normálny štýl. A ak by sme chceli zmeniť napríklad veľkosť textu celého dokumentu, tak zmeníme len tento normálny štýl, alebo ak by sme chceli, aby text bol napísaný iným typom písma, tak zmeníme len tento štýl. No, čo sa týka štýlov, tu máme viaceré. Ja keď mám označený vlastne tento text a keď prechádzam cez tie nadpisy štýlov, tak sa mi rovno aj mení daný text. Keď som na tom nadpise, tak sa mi to zvýraznilo alebo naformátoval sa text na modro, nejakým zväčšeným písmom. Ak by som išla na štýl nadpis 2, tak by to vyzeralo takto. Štýl nadpis 3 takto. Ja už som to tam mala prednastavené. Nadpis 4, názov. A keď si to tu rozkliknem, tak ešte tu vidím ďalšie rôzne štýly. Čiže týmto spôsobom cez štýly vy nemusíte sa trápiť vždycky formátovať dokument, ale len si označíte text a priradíte mu nejaký štýl. Toto je hlavný názov a ja mu priradím štýl názov. V
prípade, že by sa mi tento štýl nepáčil a chcela by som ho zmeniť, že to písmo by malo byť menšie alebo inej farby, tak si to označím, prefarbím, môžem prípadne použiť aj niečo takéto, môžem skúsiť dať inú farbu a ak chcem ten štýl zmeniť, tak idem tu hore do štýlu, stlačím práve tlačítko myši a z kontextového menu ponuky mi vybehne možnosť aktualizovať štýl názov tak, aby sa zhodoval s výberom. Kliknem ľavým tlačidlom myši a preformátoval sa mi štýl. Ideme ďalej. Čiže na to, aby som toto sú tie hlavné nadpisy mojich odsekov. Tento Word pre začiatočníkov. Ak ja chcem, aby tieto nadpisy boli súčasťou obsahu, musím im priradiť jeden štýl a ideálne jeden štýl z týchto prvých 4. Buď nadpis 1, nadpis 2, nadpis 3, nadpis 4. Ideálne nadpis 1. Pretože keď sa tvorí obsah, tak on ako prvé priradzuje nadpis 1, potom nám dáva možnosť dať si tam aj nadpis 2, prípadne aj tretiu úroveň nadpis 3. Samozrejme, dá sa to aj zmeniť, ale takto to máte bez problémov. Ak by nám daný štýl nevyhovoval, nadpis 1, chcem ho nejakým spôsobom preformátovať, tak podobným spôsobom ako tento názov. Môžem to urobiť hneď, čiže chcem treba zväčšiť typ písma na 28. Farba sa mi aj páči. Prejdem na štýl nadpis 1, stlačím práve tlačítko, aktualizovať štýl nadpis 1. Pod týmto nadpisom mám nejaký popis krátky obsahu, ktorý by som mohla chcieť zvýrazniť. Označím si daný text a priradím tomu štýl nadpis 3. Vyskúšame si, že si to potom môžeme aj vložiť do obsahu. A teraz je už len taká pracná robota, že prejdem všetky nadpisy a priradím im štýl. Word 2, to je nadpis 1, text pod tým je nadpis 3. Idem ďalej, Word 3, priradím nadpis 1, text pod tým nadpis 3. Ak by ste robili tú diplomovku, o ktorej Zitka hovorí, tak je to ideálne zadefinovať už na začiatku. Aj s tým rizikom, že ak sa potom rozhodnem zmeniť ten nadpis, že chcem väčšie písmo, menšie písmo, nie je to problém už potom zmeniť, ale je ideálne hneď na začiatku si tie štýly zadefinovať už pri prvých 3 stránkach, keď to robíte. A potom sa vám krásne tvorí daný dokument a je už okamžite pekne upravený. Nadpis 1, nadpis 3. Excel pre pokročilých. Mimochodom to sú obsahy kurzov, ktoré školím ja alebo aj moja kolegyňa. PowerPoint, nadpis 1, text a funkcie v Exceli, nadpis 3, kontingenčné tabulky, nadpis 1, krátky obsah, nadpis 3, organizácia kurzu, nadpis 1, môžem aj toto dať ako nadpis 3 a na záver kontakt, nadpis 1, lektorka, nadpis 1. Tento text môžem pridať ako nadpis 3. Aj tento trebárs nadpis 3. No a tu mám prázdnu stranu, tu si pritiahnem dokument z delete. A posledné je obsah a tomu obsahu, aj názvu obsah by som priradila štýl nadpis 1.
Predtým, než vložíme obsah, by bolo fajn, aj keď nie je to podmienka, ale bolo by fajn vložiť si číslo strany, automatické číslo strany. To je ďalšia nejaká zručnosť. Čísla strany sa naozaj nepíšu ručne, že vy to budete prepisovať, ale počítač si to tam vloží sám, úplne jednoducho, čiže číslovanie strán vložíme cez vložiť číslo strany. Vyberieme si, kde chceme mať to číslo strany, či v hornej časti, v dolnej, väčšinou v dolnej, či ho chceme mať vľavo to číselko, v strede alebo vpravo. Prípadne, ak z koliesku myši idete ďalej, sú tu aj také iné možnosti, napríklad čiara a pod tým číselko. Môžem si vybrať to. Klik. Vložilo sa mi pekné číslo strany. Ak by som mala záujem zväčšiť to číslo strany, kľudne môžem ho preformátovať, označím, dám si aspoň tučným, prípadne zväčším na 12. Ak by som chcela prefarbiť, nič mi v tom nebráni. Zavriem, lebo momentálne sa to vložilo do pety. Zavriem hlavičku a petu a máme krásne očíslovanú každú stranu. No a teraz prechádzame k samotnému vloženiu obsahu. Takže nastavím sa o riadok nižšie, tak, pod obsah, a tu vložím automatický obsah. Automatický obsah sa nachádza v menu referencie a úplne vľavo vidíme obsah. Môžeme rovno vybrať jednu z týchto troch možností, ale ja používam radšej možnosť ešte sa rozhodnúť v nastaveniach a vyberiem si túto možnosť vlastný obsah. Klik. No a čo tu máme? Jednak mi tu ukazuje, že použije štýl nadpis 1 a použije takéto bodky a očísluje mi stranu. Ale dá mi tam aj všetko, čo je pod nadpisom 2, aj úroveň, čo je pod nadpisom 3. Potrebujeme my všetky úrovne. Ak chceme len tie hlavné nadpisy, že Word, Excel, PowerPoint, tak tu v zobrazení úrovne nedáme číslo 3, ale dáme, že len prvú úroveň chceme, aby sa v obsahu zobrazovala. Ďalej je tu také zaškrtávacie políčko, že zobraziť čísla. Čo to znamená? Ak by som to odškrtla, zmizne číslo. Čiže toto môžete použiť niekedy, ak chcete niekam si urobiť len zoznam tých nadpisov. Nechceli by ste tam mať číslo strany. My však to číslo strany chceme, takže necháme si to zaškrtnuté. Čísla strán zarovnať doprava, tak ak túto možnosť dáme preč, tak číslo strany sa okamžite dá za ten nadpis. Ale zvykne sa používať ten vodiaci znak a vodiaci znak si môžete vybrať. Vodiaci znak to sú tieto bodky. Môžete si vybrať, či sú to bodky, či to bude taká pomlčka alebo čiara, počiarkovník. Hej. Bodky sú naozaj pekné, sme na to zvyknutí. No a ešte by sme mohli ísť do možností. Klikneme si na tieto možnosti. A práve tu sa nachádza to, vidíte tu, že štýl nadpis 1 je prvá úroveň v obsahu. Ak by som ja použila, my sme tam použili aj štýl nadpis 3 a ak by sme aj to chceli, aj obsah toho nadpisu 3 do obsahu, tak by som tu zaškrtla, že to ako v druhé v poradí by som chcela. Momentálne to tam však nechceme. Ukážeme si to potom po druhýkrát a dáme iba OK. Čiže tu sa nachádzajú všetky štýly a ak by ste použili iný štýl, tak vedľa toho štýlu by ste dali jednotku. Tak je, ako je to tu. Dáme OK. A teraz čári, mári, fuk. A už máme obsah hotový. Pekne vidíme, čo sa nachádza na ktorej strane a funguje aj to preklikávanie, čiže kliknem si na PowerPoint, stlačím Ctrl, kurzor sa mi zmenil na ruku, klik a už sme v PowerPointe. Takže môžeme sa prečítať, čo sa dá naučiť všetko v kurze PowerPoint. Vrátim sa, Ctrl End. Zitka mala aj otázku, že čo ak niekde niečo dopíšem
a potrebujem ten obsah zmeniť, že sa mi ona, keď bude písať diplomovku, tak ešte bude doplňať niekde do niektorých strán. Hej. Tuto si niečo dopíše a zrazu tento Excel 3 skočí na ďalšiu stranu. My si to môžeme nasimulovať tak, že sa rozhodneme, že v tomto dokumente dáme každý nadpis na novú stranu. Trošku to zmenším. Takže pôjdem na začiatok dokumentu. Toto nechám tak. A tento Word 2 budem chcieť dať na novú stranu. Nastavím sa na začiatok toho nadpisu. Ak chcete niečo odsunúť na novú stranu, tak použite klávesovú skratku Ctrl, Ctrl a Enter. Táto klávesová skratka vám vloží, keď si tu zapneme neviditeľné znaky, vám vloží tzv. Zlom strany do dokumentu. Vypneme to. Takže každý jeden nadpis si dám na novú stranu. Kliknem sa pre Word 3, Enter, pre Excel, Enter, Enter, Enter. Toto je taká zábavná práca. Tu síce to vyšlo na novú stranu, buď to môžem, ale nemusím dať. A keď to tam je, Enter. Toto máme na novej strane, toto máme. No a teraz vidíme ten nesúlad. Trebárs o tejto lektorke kurzov je to na 13. strane. 13. strana a pozrime sa obsah. Lektorka kurzov je tu na 10. strane. Ďalšie čári mári fuk. Takže ak chceme, aby sa ten obsah aktualizoval, aby tam boli tie strany, ako je to pravdivé, stlačme tu, keď som v obsahu, stlačme práve tlačítko myši a klikneme na možnosť aktualizovať pole, lebo toto je celé nejaké pole, textové pole. Klikneme na ňo a ono sa ma spýta, či chcem aktualizovať iba čísla strán, alebo aktualizovať celý obsah. My sme nemenili žiadne nadpisy, iba sme zmenili čísla strán, takže použijem túto možnosť aktualizovať iba čísla strán, dám OK, strany sa aktualizovali, lektorku kurzov už máme na 13. strane. Ak by sme zmenili niektorý nadpis, skúsme trebárs Excel 3, vymažem Excel pre pokročilých slovo, vrátim sa do obsahu, tu zatiaľ vidím Excel pre pokročilých. Stlačím práve tlačítko, dám aktualizovať pole, ale vyberiem druhú možnosť. Aktualizovať celý obsah. Zaškrtnem, dám OK. V tej chvíli v Exceli 3 zmizlo slovo pre pokročilých. Takže takto ľahúčko sa aktualizuje obsah. Ešte som vám chcela ukázať, ako sa dajú urobiť dve úrovne obsahu. To znamená, že v tom obsahu by bol nielen tento nadpis, že kontingenčné tabulky, ale aj táto šedá časť. To je také krátke sumárum, suma o tom, že čo všetko sa tam učí. Viem, že tento text mám v štýle nadpis 3, takže budem potrebovať do obsahu použiť štýl nadpis 1 a štýl nadpis 3. Nie je možné vyrobiť dva obsahy, že bude jeden taký a druhý taký, čiže tento obsah si vymažeme. A znova ideme na referencie, obsah, vlastný obsah. Tentokrát budem chcieť použiť dve úrovne. No ale keď si všimnete, on tu chce dať nadpis 1 a nadpis 2. Lenže my sme nepoužili štýl nadpis 2, my sme použili štýl nadpis 3. V tom prípade musím ísť do možností, kliknem na možnosti. Vedľa nadpisu 2 vymažem túto dvojku
a poviem mu, že ja ako druhú úroveň chcem nadpis 3, aby využíval. Takže dáme OK. Ešte raz OK. Čári mári fuk. Aha, ešte sa nás pýta. OK. A pozrite sa. Teraz tento obsah vyzerá takto. Čiže máme tu ten hlavný nadpis, aj ten text, ale aj pri tom texte je ešte číslo strany. Hej? Čiže aj tuto sa dali čísla strany. Ešte čo sa týka úpravy tohto obsahu. Vidíte, že toto nám to tak pekne poukladalo, ale to tak vždycky nemusí byť. Ak by som chcela tieto nadpisy mať treba s červenou farbou, tak ja si označím tento prvý riadok. Iba ten prvý riadok, idem do záložky domov, prefarbím. V tej chvíli sa prefarbili všetky nadpisy. Rovnako, ak by som chcela tento odsek, klávesové skratky, číslovanie, to, čo je vlastne ten nadpis 3, trošku posunúť doľava, tak len v tom jednom, v prvom odseku kliknem myšou a posuniem si tieto zarážky, že to chcem mať bližšie. Všetko skočí bližšie. Hej? Dalo by sa ešte špekulovať aj s nejakým riadkovaním, ale veľké možnosti to tam nemá. No, čo je zaujímavé na tom obsahu, prepojenie aj teraz funguje, samozrejme. Excel 1, CTRL, ručička, Excel 1. Čo je však úžasnou výhodou, tak je to, že keď z tohto wordovského dokumentu vytvoríme PDF-ko, ktoré treba chceme zavesiť na internet, tak aj v tom PDF-ku budú tieto prepojenia, že sa bude dať kliknúť v obsahu a skočí nám dokument na dané miesto. Ukážeme si to. Čiže tento wordovský dokument jednak nebudem to teraz ukladať, takže ideme si to uložiť ako PDF dokument. Kliknem na súbor, uložiť ako, chcem to do tohto počítača a dáme si, že to bude PDF dokument. PDF-ko z toho urobím tak, že v tom druhom riadku uložiť vo formáte, kliknem a nájdem si tu, že chcem uložiť dokument do formátu PDF. Klik. Môžem to už rovno uložiť a nejako to uloží, ale keď si chceme trošku preveriť nejaké možnosti toho PDF-ka, tak kliknem na možnosti. A dôležité je, aby sme mali zaškrtnuté toto, že vytvárať záložky pomocou nadpisy, pomocou tých štýlov. To nám umožní potom pri prehliadaní PDF dokumentu pekne po tých kapitolách sa preklikávať. Ďalej, čo je tu ešte zaujímavé, pri tomto vytváraní PDF-ka, že môžete si urobiť PDF-ku len z niektorých strán, napríklad od 1. do 5. strany, ale my si dáme všetko. A tiež je zaujímavé zaškrtnutá táto možnosť, kompatibilný so štandardom ISO 19005 PDF-A, je to bezpečnejší dokument. Ale ak by ste to nechceli tak a chceli by ste si to zabezpečiť heslom, tak toto si odškrtnete a zaškrtnete si, že chcete šifrovať dokument heslom. Dáte OK, napíšete heslo a rovno máte zaheslovaný dokument. Môžem dať OK. Aha. Musí mať 6 znakov, vidíte. A ideálne, ak má písmenko aj číslo. A samozrejme, nesmieme to zabudnúť. Ja asi za chvíľu zabudnem toto heslo, lebo toto nezvyknem používať. No a nakoniec dáme uložiť. Dokument sa okamžite vytvára PDF-kovi. Áno, pýta odo mňa heslo. Takže zatiaľ si pamätám. Dáme OK. A zrazu máme dokument v PDF formáte. Pekne má číslovanie, všetko. Poďme na koniec. Ctrl+N. Máme tu pekne obsah.
všimnite si, že tu ani nemusím stlačať CTRL, ale rovno sa mi kurzor menil na tú ručičku. Kliknem a okamžite som tu. Čiže takto môžete krásne vytvárať dokumenty, teda obsah, aby sa ľudia mohli ľahšie orientovať. No a tie záložky sú tu. Hej, tieto záložky, ktoré sme tam zaškrtli. A pekne to, čo ste urobili vlastne cez tie štýly, tak pomáha aj v tomto, že sa takto môžete len preklikávať. A vlastne pohyb po tom dokumente je perfektný. Je to skoro ako webová stránka. Takže to je z mojej strany všetko. Ďakujem vám za pozornosť a čakám na ďalšie námety, ktoré vám môžem spracovať, aby tieto videjka boli vlastne užitočné a minimálne jednému človeku na mieru. Ďakujem za pozornosť. Potrebujete poradiť? Chcete vedieť viac? Potrebujete naštudovať nový program? Dohodnite si individuálny kurz alebo konzultáciu. Zavolajte, napíšte, dohodneme si obsah, termín a čas. Cena za individuálny kurz online je 15 € na hodinu, bez ohľadu na to, či sa kurzu zúčastní jedna alebo dve osoby. Kurz zrealizujeme online cez programy Skype, Zoom alebo osobne. Ak máte záujem, kontaktujte ma prosím na čísle 0905 562 910 alebo e-mailom na palová@antre.sk. Rada vám pomôžem s akýmkoľvek problémom.